záznam z tohto webinára. Dobre, tak myslím, že môžeme ísť k danej téme. Ešte raz prajem krásny večer všetkým. Moje meno je Jozef Ileš a so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už vyše 2 rokov. Dnes sa budeme baviť celý čas o projekte Skyway, voľne preložené ako nebeské cesty alebo nebeské dráhy. Povieme si niečo aj o úplne najnovších novinkách, ale poďme pekne od začiatku. Čiže Skyway je v súčasnosti už veľmi uznávaný medzinárodný projekt, ktorý podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Stále má väčšiu podporu a takisto aj väčší záujem. Je zo všetkých strán už aj z médií. Nedávno sa konala dôležitá výstava ohľadom dopravy a dopravných systémov v Berlíne, kde som sa ja osobne zúčastnil s viacerými Slovakmi a Čechmi. Pozrieme sa na zopár obrázkov, ale zaradil som len 2 obrázky z tejto výstavy. Čo však chcem povedať, že aj na tej výstave sme sa všetci presvedčili, ako rýchlo sa vyvíja celý tento projekt. A to z jednoduchého dôvodu. Tie problémy v doprave sa neustále prehlbujú. Ak to tak pôjde ďalej, tak o pár rokov sa na tie cesty už vôbec nepomestíme, pretože už teraz sú obrovské problémy s dopravnými zápchami a aj s parkovaním, hlavne v tých veľkých mestách. A to sa nebavíme len o veľkých mestách v zahraničí, ale problém, čo sa týka tej automobilovej dopravy, je už aj u nás na Slovensku, hlavne v Bratislave a okolí a aj v ďalších veľkých mestách, ako je Prešov, Košice, ja neviem, Banská Bystrica a podobne. To znamená, že ak chceme niečo výrazne zmeniť v tej doprave, tak zostala nám asi jediná možnosť a to je práve tá druhá úroveň, ako môžete vidieť aj na tomto obrázku. Toto ide vlastne riešiť Skyway. Všetko je už pripravené, čiže tento projekt sa za posledné 2-3 roky neskutočne vyvinul. By som povedal až extrémnou rýchlosťou, pretože a ja si pamätám časy, keď sme začínali ešte len pri počítačových animáciách a celé to bolo skôr ako vízia, ale teraz sa bavíme už o realite. Sú už reálne výsledky, máme 4 certifikované dopravné prostriedky, celkovo je 6 rôznych dopravných prostriedkov vyrobených a plne funkčných. To znamená, že tento projekt je úplne inde, ako som spomínal pred pár rokmi. Samozrejme, že ešte stále sme v startupe, čiže v tej začiatočnej prípravnej fáze, ale už na jej konci a to je veľmi dôležité. Myslím, že môžeme ísť ďalej. Čo je samozrejme potrebné vedieť, že za celým týmto projektom stojí tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie, na čom to je celé postavené a vlastne na čo má aj on patent. Čo sa týka tých patentov, tak celkovo už má zaregistrovaných vyše 77 patentov po celom svete. Takisto napísal mnoho dôležitých vedeckých prác, monografií a rôznych publikácií a je držiteľom vyše 100 vynálezov. Za svoju dlhoročnú prácu dostal mnoho diplomov, ocenení a rôznych certifikátov. Čo je však najdôležitejšie spomenúť, ak sa bavíme o doprave Skyway, je to, že on túto dopravu, tento dopravný systém inovatívny, vyvíja už vyše 40 rokov. To znamená, že obetoval tomu skoro celý svoj život
A aj preto je to prepracované do úplne najmenších detailov. Čo sa mne osobne páči, je to, že o celom projekte nájdete na internete veľmi veľa informácií. V podstate na dennodennej báze pribúdajú nové články a nové videá. Takže ak niekto sa prvýkrát dostane k tomuto projektu teraz, tak ak by chcel mať nejaký ucelený pohľad o tom celom, ako to celé je a funguje, tak si dovolím povedať, že by potreboval minimálne 2 dni stráviť pri internete, aby si popozeral a načítal rôzne dôležité články alebo videá. Samozrejme, čas máme všetci obmedzený, takže ak nemáte čas študovať všetky tieto materiály, čo sú na internete, tak práve na to slúži tento webinár, ktorý je určený nováčikom a dostanete tie základné informácie. A už len pre tých, koho to zaujíme viac, tak ten si už vie dohľadať nejaké ďalšie detaily. Ak budete mať nejaké otázky, tak na konci tohto webinára bude priestor aj na otázky. Tak myslím, že môžeme ísť ďalej, ale ešte hlavne pre tých, ktorí budú bážiť, tak to nazvem, po ďalších informáciách odporúčam túto osobnú stránku pána Junického, ktorá je tiež aktualizovaná pravidelne a kde viete nájsť aj úplne jeho začiatky, keď začínal s myšlienkou Skyway pred tými 40 rokmi. Takže veľmi dobrá stránka, je v ruštine a v angličtine, ale tí, čo neovládajú cudzie jazyky, tak si samozrejme vedia pomôcť aj s prekladáčom od Google cez Google Translator. Poďme teraz k technickým veciam. Tak ako som spomínal, celé to je postavené na strunovej technológii, ktorú vymyslel pán Junický. Môžete vidieť na tomto snímku, že vo vnútri sú oceľové lana. Sú to vlastne predpäté struny a celé je to zaliaté v betóne. Tým, že je tam to predpätie, že tie struny sú predpäté, tak sa zvyšuje nosnosť celej tejto konštrukcie a vďaka tomu betónu sa zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že daný dopravný systém je použiteľný za každého počasia od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov. Dokonca táto konštrukcia odolá aj narazu vzdornému vetru až do 250 km za hodinu, alebo aj voľne tsunami do 20 metrov a dokonca aj zemetraseniu takmer až do 9. Richterovej stupnice, kedy vlastne každá iná doprava alebo dopravná technológia, respektíve dopravný systém by už zlyhal a nebol by vôbec použiteľný. Ďalej táto koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. Už sa stále viac začína hovoriť aj o hyperrýchlostnej doprave, ktorú tiež Skyway bude v budúcnosti riešiť. A tam bude rýchlosť dokonca až 1250 km za hodinu. Takže tých vecí, čo Skyway vyvíja, je veľmi veľa, aj o tom je veľa informácií na internete. O niečom si povieme, ale tiež nevieme rozobrať všetko, lebo to by sme tu boli aspoň do polnoci. Čiže tento webinár bude tak na hodinku a verím, že dostanete tie najdôležitejšie informácie. Čo sa týka ďalšej významnej veci, tak to je to bočné koliesko, čo môžete vidieť v krúžku. Je to systém proti vykoľajeniu, to znamená, že tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako klasický vlak a preto bezpečnosť je tu na úplne maximálnej možnej miere, čo je samozrejme super. Ak sa pozrieme na pohon, tak pohon zabezpečuje takéto motokoleso, s tým, že točivým momentom,
keď sa dá do pohybu vďaka ekopalivu, samozrejme, že bude to mať aj ten spaľovací motor, ale to ekopalivo sa bude používať v minimálnej miere a práve potom to motokoleso si bude vyrábať elektrickú energiu, čiže hlavný pohon bude na elektrickú energiu, dokonca naviac na tú estakádu sa budú inštalovať aj veterné turbínky a solárne panely a to bude znásobovať výrobu elektrickej energie na ten pohon. Čo sa týka tých technických vecí, myslím, že toľko stačí. Poďme k úplne najdôležitejšiemu snímku a to je ten, ktorý práve vidíte pred sebou, pretože tu jasne vidno, že Skyway ide riešiť komplexne dopravu ako takú. Tu chcem zdôrazniť, že do dnešného dňa na svete neexistuje žiadna firma, ktorá by riešila komplexne dopravu po celom svete v rozličných oblastiach alebo systému. Práve o to sa ide pokúsiť Skyway, pretože už teraz má pripravené 4 typy dopravy. Piatý bude ten hyperrýchlostný, ktorý bude aktuálny možno o 2-3 roky, ale už aj k tomu sú prvé videjka, ako to bude vyzerať. Poďme však k tým 4 základným typom. Ako prvá je mestská, respektíve medzimestská doprava. Tam je veľmi významná rýchlosť, ak sa bavíme o mestskej doprave, a to je až 150 km za hodinu. Keď to porovnáme napríklad s dnešnou automobilovou dopravou v rámci miest, napríklad na Slovensku, tak maximálna povolená rýchlosť je 50 km za hodinu, ale v tých veľkých mestách v priemere neprejdeme možno ani 20 alebo 30, pretože máme rôzne obmedzenia cez semafory, kruhové objazdy, stopky a rôzne prekážky, alebo tie dopravné zápchy. To znamená, že ak bude priemerná rýchlosť 60 až 80 km za hodinu, tak ľudia, ktorí budú využívať Skyway dopravu v rámci mestskej hromadnej dopravy, tak sa veľmi rýchlo budú presúvať z miesta A do miesta B. Napríklad z jednej strany mesta, aj takého väčšieho, na úplne druhý koniec. Veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, kde jasne vidno, že je úplne jedno, aká bude situácia na ceste, či tam budú dvojhodinové zápchy, ale ľudia, ktorí pôjdu ponad tie cesty Skyway technológiou, tak sa prepravia oveľa rýchlejšie, či už do práce, alebo kdekoľvek budú mať namierené a hlavne bezpečne, lacno a spoľahlivo. Čo sa týka ďalšieho typu, tak to je nákladná doprava. Tam je tiež veľmi významná rýchlosť až 120 km za hodinu. A budú sa prepravovať takmer všetky tovary a materiály, či už sú to sypké látky, kvapaliny, tuhé, nebezpečný chemický tovar, plyny a kľudne aj celé palety alebo aj celé kontajnery. Skyway ide riešiť aj kontajnerovú dopravu, ktorá momentálne je riešená hlavne cez tú námornú dopravu, pretože aj k nám do Európy sa dovážajú kontajnery väčšinou tými obrovskými loďami priamo z Číny. Ja verím, že sa raz dočkáme takejto trate, aj čo sa týka Skywayu, že tie kontajnery prídu nie za 2-3 mesiace a ešte predražené, ale že to tu budeme mať v Európe z Číny za pár dní a s oveľa nižšími nákladmi. Aj napríklad nerastné suroviny sa budú dať cesto prepravovať a rôzne iné materiály. Čo sa týka vysokorýchlostnej dopravy, tak tam je tá rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr bude aj viac. A aj vysokorýchlostná, ale aj nákladná doprava sa budú budovať na veľké vzdialenosti, kľudne až 10 000 km, kde sa plánujú prepojiť aj ďaleko od seba vzdialené mesta,
alebo aj jednotlivé štáty či celé kontinenty. Bez problémov sa dá prepojiť Európa s Áziou alebo Ázia s Afrikou a podobne. Nespomenul som ešte, že dokonca tento dopravný systém Skyway sa dá postaviť aj priamo cez more. Samozrejme hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa potiahne tá trať aj 10 km od pobrežia a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. To bude veľká konkurenčná výhoda oproti všetkým dopravným súčasným systémom, pretože toto momentálne nevie ponúknuť žiadna spoločnosť, ktorá sa venuje oblasti dopravy. No a ako štvrtý typ je turistická doprava, respektíve vyhliadková, kde sa budú používať takéto unibajky. Rýchlosť tiež veľmi významná, až 150 km za hodinu. Tento model je pre dve osoby, ale budú aj iné modely, aj pre 4 osoby. Bude sa to používať na krátke vzdialenosti do 200 km, napríklad v parkoch, v zoologických záhradách, na vyhliadkových miestach, na obhliadky miest, kľudne aj ponad jazera, rieky, potoky. Takže tých využití bude strašne veľa a bude sa to dať aj prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov, čiže investorov. Kľudne aj nejaká firma si bude môcť objednať takúto dopravu a tam už sa potom prispôsobia presné požiadavky podľa toho, čo sa bude vyžadovať. Na to, aby sa vlastne mohli uviesť tieto 4 typy dopravy do prevádzky, do reality, tak je potrebná certifikácia. Dnešný svet už takto funguje, že musia byť kadejaké povolenia a hlavne musí byť dodržané vlastne rôzne štandardy alebo parametre, hlavne čo sa týka bezpečnosti. Čiže tým pádom, ak to prejde certifikáciou, tak je tam zabezpečené, že to súhlasí so všetkými normami a štandardami, ktoré sú vlastne povinné, čo sa týka tých dopravných systémov. Práve kvôli tomu vznikol ekotechnopark. Toto je vlastne prvotný plánik. Tento ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015. Je to v Bielorusku, v malom mestečku Marina Gorka, na rozlohe 36 hektárov. Na tom plániku môžete vidieť, že naľavo je postavená nákladná trasa. Tá je už kompletne dokončená a v dohľadnej dobe sa bude aj certifikovať, ale už je plne funkčná. Sú k tomu pekné videá. Ja vám aspoň jedno pridám dole do chatu. Odporúčam každému, hlavne čo prvýkrát počuje o tomto projekte, aby si po tomto webinári klikol na ten link, ktorý som teraz pridal dole do chatu, pretože tam uvidíte v 4 minútach kompletnú prezentáciu a reálne zábery, ako vlastne funguje táto doprava. Väčšina tých záberov, respektíve tie reálne zábery, sú práve z tohto ekotechnoparku. V strede je potom mestská trasa. Tá je už aj certifikovaná a bola prvá dokončená a plne funkčná. A práve v tom videu, čo som pridal pred chvíľkou, tak je najviac záberov z tejto strednej trate mestskej. Celkom na boku, na pravej strane, je potom vysokorýchlostná trasa. Pred pár dňami tam prvýkrát nasadili vysokorýchlostný unibus, ktorý pôjde 500 km za hodinu. Avšak tu v Bielorusku prebehnú ešte len prvé testy a potom tá vysokorýchlostná trasa sa nakoniec bude stavať v Spojených arabských emirátoch. A tam sa vlastne má aj certifikovať. Takže ako náhle bude
postavený 25-kilometrový úsek v Emirátoch, tak vlastne certifikácia prebehne tam a aj ten vysokorýchlostný unibus, ktorý je teraz v Bielorusku, tak sa vlastne prevezie do tých Emirátov. Na tomto snímku môžete vidieť vlastne taký vývoj toho ekotechnoparku v čase. Ako som spomínal, začal sa budovať koncom roka 2015 a už 29. novembra roku 2016, čiže zhruba za rok, bol spustený prvý dopravný prostriedok, to je ten dvojmiestný unibike. Ten tu nemám na obrázku, ale videli ste ho pred chvíľkou. Následne na to, na jar roku 2017 bol prvýkrát spustený unibus pre tú mestskú dopravu, no a neskôr aj unitrak pre nákladnú dopravu alebo unicar pre tú mestskú dopravu. A teraz už chodieva aj dvojkoľajový unibus tiež na mestskú dopravu a na tom som sa aj ja osobne viezol v lete počas Ecofestu. O tom si o chvíľku tiež povieme viac. Poďme však k najnovšej udalosti, ktorá sa odohrala minulý týždeň. Bolo to presne od 18. septembra do 21. septembra v Berlíne. Je to medzinárodná výstava InnoTrans, na ktorú sa prihlasujú každé 2 roky spoločnosti, ktoré vlastne pôsobia v doprave. Celkovo tam zvykne vystavovať takmer 3000 spoločností z celého sveta. Skyway tam bol už po druhý krát. Prvýkrát tomu bolo pred 2 rokmi, čiže v roku 2016, kde prvýkrát vystavili funkčné modely unibajku a unibusu. Čiže tam pred 2 rokmi sme všetci, ktorí tam boli, osobne pochopili, že sa bavíme o skutočnom reálnom projekte a nie len o nejakej vízii, ako veľa ľudí spochybňovalo tento celý projekt. Čo sa týka tohto roku, čiže minulého týždňa, tak už tam bol prvýkrát vystavený tento vysokorýchlostný unibus, ktorý má tú maximálnu povolenú rýchlosť až 500 km za hodinu, čiže ani tie najrýchlejšie rýchlovlaky, ktoré sa momentálne používajú v Číne alebo v Japonsku, tak nedokážu vyvinúť takú rýchlosť, ako pôjde tento vysokorýchlostný unibus. Sú už aj články k tomu s veľmi krásnym titulkom, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu. Fakt to vyzerá takmer ako taká raketa alebo vesmírna loď. Je to veľmi pohodlné, dokonca tie sedadla majú aj ohrievanie alebo aj masážnu funkciu. Dá sa tam nastaviť klíma, je tam dotyková obrazovka, kde si človek vie pustiť hudbu, nové filmy. Je to porovnateľné dokonca s prvou triedou, čo sa v lietadlách. Takže určite luxus a všetci, čo sme tam boli osobne, tak sme na to pozerali s otvorenými ústami. Čo bolo dobré, je aj to, že osobne sa tohto InnoTransu zúčastnil aj pán Junický so svojou manželkou. On tam strávil takmer celý čas v tom stánku Skyway vo vnútri haly 4-2 s tým, že ľudia sa s ním mohli vyfotiť, rozdával podpisy, aj nemal problém odpovedať na rôzne otázky. Takže to sa aj mne veľmi páčilo, že najvyšší človek z daného projektu vlastne prezentoval svoje dielo priamo naživo v tom Berlíne. Naviac vonku bol aj vystavený trojsekciový unicar. Tento už bol aj v plnej prevádzke v tom Bielorusku v Ekotechnoparku.
Takže tiež ľudia si mohli pozrieť, ako vyzerá. Samozrejme, že boli aj otvorené dvierka počas toho hlavného času, takže ľudia si tam mohli aj sadnúť, vyfotiť sa a podobne. Celkovo tá výstava pre Skavej zaznamenala veľký úspech. Môžem bez problémov povedať, že bol tam obrovský záujem o túto novú inovatívnu technológiu. Najviac ľudí bolo vždy v stánku Skyway, a to teraz nechcem nejako zveličovať, ale fakt prešiel som viacero hal na tom Inotrance, keďže sme tam boli jeden celý deň, konkrétne 20., čiže vo štvrtok. A stále, keď som sa vrátil do stánku Skyway, tak tam bolo kopec ľudí. Čo sa mi páčilo a čo viem porovnať spred tých 2 rokov, je to, že tí ľudia boli fakt, že z celého sveta, Afričania, Aziati, Američania, Európania. A práve tu bol najväčší rozdiel, že pred rokom tam bol, či pred 2 rokmi tam boli väčšinou Európania, a teraz ten záujem a hlavne aj tá podpora bola už takmer z celého sveta. Myslím, že toľko k tomu Inotransu stačí. Poďme ešte k Ecofestu, ktorý sa konal toto leto, konkrétne 4. augusta. Bola to veľká udalosť a čo bolo na tom najdôležitejšie alebo najzaujímavejšie, tak to bolo to, že až vyše 2000 ľudí malo možnosť sa osobne previesť na 3 dopravných prostriedkov. Ja osobne som sa viezol na tomto dvojkoľajovom unibuse. Potom ľudia sa vozili aj na takomto unikare jednosekciovom, alebo aj na jednokoľajovom unibuse, čo je vlastne jednosekciový 14-miestný a ten je zavesený len na jednu koľaj. Naviac v prevádzke sme mohli vidieť Unitrack a Unitrans, to sa používa na nákladnú dopravu. No a bol tam aj nový model úplne, ktorý sme všetci videli prvýkrát a dovtedy nebol o tom ani žiaden článok, ani žiadne video. A to je Uniwind, to je podobný dopravný prostriedok ako ten dvojmiestný Unibike, ale je to ešte menší model a užší. To sa bude využívať na ultraľahkú trať a o to prejavili záujem Švajčiari, ktorí chcú využiť práve tento systém na miesto lanovky vo švajčiarskych Alpách. Tiež, čo nás všetkých zaujalo, bol aj takýto dron. Je to prerobený vrtuľník ruský K-26 s tým, že má nosnosť takmer až 1,5 tony. To znamená, že takýto dron sa bude podieľať aj priamo pri výstavbe, hlavne v tých ťažko dostupných terénoch a na nedostupných miestach. Namiesto helikoptery sa bude využívať takýto dron a on dokáže zdvihnúť aj celý pilier, čiže veľmi pomôže pri tej výstavbe. A čo už bolo aj povedané, že takýto jeden model bude stať okolo 5 miliónov dolárov, a už aj teraz viacero firiem prejavilo záujem o tento dron, pretože žiadna firma na svete ešte nič podobné nevyrobila. Čiže aj v tomto je Skyway unikátny, že popri tých tratiach a dopravných prostriedkoch, ktoré vlastne súvisia priamo s tou dopravou, vyrába aj ďalšie veci, ako napríklad dron alebo elektromobil pre zdravotne postihnutých. A tých vecí je viacero, vákuové sklo, pristávacie dráhy pre lietadla, potom rôzne monitorovacie zariadenia, potom napríklad strunový plot, biopoľnohospodárstvo, pasívne ekonomii, biohumus, čiže tých vecí je veľmi veľa
ani ich neviem všetky vymenovať, ale samozrejme, že základný produkt je tá doprava. Tu je ešte zo pár snímkov práve z toho Ecofestu. Aj teraz v Berlíne som mal možnosť sa stretnúť aj s riaditeľom spoločnosti Skyway Capital Evgeniom Kudriašovom. Aj ako som spomínal, bol tam priamo aj pán Junický a taktiež jeden z riaditeľov a akcionárov Alex Suchodajov. Čiže toto sú fotky z Ecofestu. Čo chcem povedať aj týmito fotkami je to, že je veľmi dobré, ak človek osobne pozná tie najdôležitejšie osoby z daného projektu, pretože každý jeden biznis alebo projekt je hlavne o ľuďoch. Môže byť sebe lepšia myšlienka, ale ak za ňou nestoja tí správni ľudia, tak to nedopadne dobre. Ja som aj preto rád, že sa osobne poznám s tými najhlavnejšími ľuďmi, pretože viem, akí sú a môžeme byť najradšej, že práve celé to zastrešuje tento pán Junický, pretože on je veľmi dobrosrdečný človek a príjemný, napriek tomu, že už má takmer 70 rokov, ale je stále čulý a je to genius vo svojom obore a ťažko nejako to bližšie rozoberať. Poďme ďalej k ďalším výhodám. Ďalšou konkurenčnou, veľmi významnou výhodou bude to, že na každú estakadu, na každú tú kolejnicu vieme nainštalovať naraz akékoľvek dva dopravné systémy, pretože používame závesný systém, je to zo spodu na tej kolejnici zavesené. Tu je to napríklad mestská doprava alebo v pozadí nákladná doprava. A zhora je návesný systém. Konkrétne tu je to vysokorýchlostná doprava, ale môže to byť napríklad aj kontajnerová doprava. Čiže bude sa to dať rôzne kombinovať. Niekde bude len jedna trať postavená, niekde budú dve trate. Samozrejme, bude tu aj prepojenosť so súčasnými dopravnými systémami. To znamená, že to nie je vôbec tak, ako niektorí ľudia hovoria, tak prišiel Skyway, tak zaniknú postupne všetky ostatné dopravné systémy. Samozrejme, že nie. Skyway má hlavný cieľ celkovo odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru, aby bolo menej aut na cestách a aby sa ľudia hlavne rýchlejšie, bezpečnejšie, lacnejšie, spoľahlivejšie, pohodlnejšie a ekologickejšie prepravovali v dohľadnej dobe. Pretože už koncom tohto roka sa majú začať stavať prvé reálne trate. Samozrejme, že tá výstavba bude prebiehať postupne. Nedá sa naraz začať 100 projektami cielenými, ale na začiatku bude 1, 2, 3 a potom postupne pribudnú desiatky a až o x rokov možno stovky projektov. Čo sa týka tohto snímku, tak tento snímok zaujal najviac arabské krajiny. Môžete vidieť, že tá krajina je dosť spustošená a práve tie arabské krajiny majú samé púšte a polopúšte, kde sú extrémne podmienky, hlavne tie extrémne teploty v lete, kde to je kľudne aj okolo 50 stupňov. A na mnohých miestach nemôžu mať postavené ani asfaltové cesty, ani železnice, ani žiadne iné dopravné systémy. Ale Skyway tam postaviť budú vedieť, pretože nie je potrebné budovať samostatne ani inžinierske siete, ale všetko je zabudované priamo v tej estakáde. To znamená, že je veľký záujem z tých arabských krajín o túto novú inovatívnu technológiu. Už tam padli aj rôzne dohody a najväčší záujem majú Spojené arabské emiráty a tiež Saudská Arábia, ale záujem je aj z Bahrajnu, Kuvajtu, Omanu a Kataru.
To znamená, že v Emirátoch by sa malo začať stavať už budúci mesiac a tam sa bude budovať aj tá kontajnerová doprava a aj vysokorýchlostná. Tento snímok veľmi krásne dokladuje jednu veľmi dôležitú vec, a to je to, že Skyway bude ako jediná dopravná technológia priateľská k životnému prostrediu. Poviem to ešte ináč, Skyway nebude znečisťovať životné prostredie. Samozrejme, že najviac ho znečisťuje automobilový priemysel, automobilová doprava. A práve preto, že už tú našu planetu Zem máme dosť zničenú až spustošenú, tak konečne začína do popredia prichádzať tá ekológia a podporujú sa rôzne ekologické projekty. A práve aj preto má Skyway stále väčšiu podporu a je o ňoho stále väčší záujem, že ak tu chceme niečo nechať aj pre ďalšie generácie a aby vôbec bol možný život na Zemi, tak je potrebné niečo zmeniť aj v tej doprave. A Skyway je na to ideálny. Čo sa týka nejakých dôsledkov, vieme ich rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čiže zase sme pri tej ekológii. Čo sa týka tej ekológii, tak to znečistenie som spomínal. Nebudú tam ale ani žiadne výfukové plyny alebo mikročastice z opotrebovaných pneumatík či nejaké posypové soli, ktoré sa používajú na cestách v zime. Ale tiež veľmi dôležitý fakt, že nejako nebudeme ani brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Popod to sa budú môcť kľudne pásť srnky, jelene, bizóny, antilopy, samozrejme podľa toho, na akom území budú postavené tie trate. Ale to je tiež dosť dôležitý fakt, že nebudeme obmedzovať zvieratá, pretože ak staviame diaľnice, tak automaticky tie zvieratá, ktoré využívali daný revír, ho musia zmeniť. Čo sa týka tých sociálnych dôsledkov, tak tým, že je to nová vec, vzniknú nové odbory, zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú podieľať či už priamo pri výstavbe, alebo potom aj pri prevádzke. Tým pádom sa zvýši zamestnanosť v daných krajinách, kde sa budú stavať tieto trate, a samozrejme, že zvýšia sa aj príjmy do štátneho rozpočtu. Čo zaujíma nás občanov, a je to veľmi podstatný fakt, je to, že sa aj zlepší a zvýši životná úroveň obyvateľstva. Takže jednoducho povedané, bude sa nám žiť lepšie. A v konečnom dôsledku získame aj čas, pretože ak sa budeme prepravovať do práce alebo za rôznymi na rôzne výlety a podobne, rýchlejšie. Napríklad ľudia chodia do práce 2 hodiny denne, cestujú napríklad 2 hodiny denne, a ak tú istú trasu dokážu absolvovať za hodinu, tak tú hodinu, ktorú ušetria, budú môcť stráviť buď s rodinou, alebo na nejaké koničky, na čokoľvek. A čas je jedna z mála veličín, ktorú má každý danú, a ani tí najbohatší ľudia si nevedia dokúpiť ani len o 1 hodinu denne viac. Čiže ak sa na to pozeráme aj z tohto pohľadu, tak ten čas človek nejako inak nevie získať. Poďme teraz k otázke bezpečnosti, pretože bezpečnosť je jedna z kľúčových faktorov vo všetkom, nie len v doprave, ale napríklad aj v stavebníctve a prosto kdekoľvek. A keď sme pri bezpečnosti, tak Skyway nám ponúka nulovú nehodovosť. Bolo to aj porovnávané. Pozerám, že niekomu nejde zvuk. Asi je problém len u vás, pretože ak by ten zvuk nešiel ani ostatným, verím, že by napísali správu do chatu, že je problém so zvukom. Takže skúste si to nejako vyriešiť.
Poďme ďalej. Cez rôzne ukazovatele bolo prepočítané, že Skyway bude až 10 000-krát bezpečnejší, ako je automobilová doprava. Mnohí z vás sa možno zamýšľate, odkiaľ je to číslo a prečo je také vysoké. Tak už len tým, že je to doprava na druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Pretože sa to nemôže zraziť so žiadnym dopravným prostriedkom, keďže väčšina chodí po zemi a lietadla sú veľmi vysoko. Takisto sa to nemôže zraziť so žiadnymi chodcami. Chodcovia tiež chodia len po zemi. A takisto ani so zvieratami. A práve najviac nehôd je, čo sa týka týchto troch prípadov. Buď zrážka aut s chodcami, so zvieratami, alebo dopravné prostriedky medzi sebou. Čiže preto sa bavíme o nulovej nehodovosti. A ak sa pozrieme aj na nejaké štatistiky, tak ročne zomrie na cestách podľa aktuálnych štatistík už okolo 1,5 milióna ľudí, čo je veľmi vysoké číslo, a až okolo 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli rôznym dopravným nešťastiam a katastrofám. A práve jedným z cieľov spoločnosti Skyway je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Ak by sa podarilo zachrániť napríklad 100 000 ľudí, neskôr možno 200 000 a tak ďalej, tak by to boli veľmi krásne čísla. A práve ten ľudský život je nenahraditeľný a vždy pri každej záchrannej akcii sa robí všetko preto, aby sa ten ľudský život zachránil. Takže ak chceme mať bezpečnú dopravu, tak jediné riešenie je Skyway, pretože vo všetkých iných dopravných systémoch sa stávajú rôzne nehody, či už častejšie, alebo menej často. Poďme už ku konkrétnym adresným projektom. Môžete vidieť na tomto obrázku, ako je pán Junický v strede v obkolesení arabských šejkov. Viacero projektov je už dohodnutých v tom arabskom svete. Aj teraz z Berlína pán Junický cestoval priamo do Emirátov, čiže tam padlo už viacero dohôd. Majú eminentný záujem o túto dopravu. No a ako som povedal, už v blízkej dobe sa začína aj s výstavbou. Na ľavej strane môžete vidieť vypísané výhody. By som povedal, že takmer každého adresného projektu, pretože všetky budú fungovať na podobnom princípe. Čiže nízke náklady na výstavbu, ale aj nízke prevádzkové náklady, nízka energetická náročnosť, plná automatizácia, to znamená, že vo vnútri nebude sedieť ani žiaden šofer, ale bude to plne automatizované a riadené cez satelity a počítače. A napríklad tiež veľmi podstatný bod, rýchla návratnosť investície. Bolo prepočítané, že návratnosť bude 3 až 7 rokov, pre tú mestskú dopravu to bude okolo tých 3 rokov a pre tú vysokorýchlostnú okolo tých 7 rokov. To sú veľmi dobré doby návratnosti, pretože ak to porovnáme napríklad s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, čo sú drahé záležitosti, a tam sú doby návratnosti 15, 20, niekedy až 30 rokov, a mnohé krajiny si to vôbec nemôžu dovoliť a aj preto máme v niektorých krajinách tie cesty automobilové v takom stave, ako sú, alebo železnice. A viaceré krajiny vôbec nemajú napríklad metro. Ani my na Slovensku doteraz, ani Bratislava nemá metro a možno ani nikdy nebude mať. Ale takýto systém Skyway by Bratislava mohla mať, aj je tam veľmi potrebný. Takže uvidíme, či to pochopia aj kompetentní, pretože vždy o tom rozhodujú tí hlavní predstavitelia štátu alebo jednotlivých miest či regiónov.
Avšak ja sa na tento projekt pozerám hlavne z pohľadu zahraničia, pretože v zahraničí veľa vecí funguje úplne inak ako na Slovensku. A celkovo v Európe je dosť veľká byrokracia, ale na iných kontinentoch to nie je tak. Ak sa šejkovia rozhodnú, že chcú stavať, tak majú to oveľa jednoduchšie. Tu je jeden z projektov, ktorý už je pripravený, a to je vybudovanie líniového mestečka v Abu Dhabi, čiže v Emirátoch. Majú tam momentálne len takýto púštny ostrov. Celý sa dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém Skyway, kde to bude všetko navzájom poprepájané, jednak v rámci toho ostrova, ale aj s pevninou. Tie piliere sú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy. To znamená, že v tých pilieroch alebo tých budovách sa bude aj bývať a bude to spojené aj s developerskými projektami. A to bude tiež jedným z príjmov spoločnosti Skyway. Čiže tých príjmov bude viacero a dovolím si povedať, že Skyway má obrovský potenciál do budúcna a ak všetko pôjde podľa plánov, tak v priebehu nasledujúcich možno 10 až 15 rokov Skyway bude medzi najúspešnejšími a najdôležitejšími spoločnosťami na svete, ako sú teraz giganti Google, Facebook, Microsoft a ďalší. A možno, a ja verím, že to tak bude, bude úplne najsilnejšou spoločnosťou a najúspešnejšou. Čo sa týka nejakých tých krajín, ktoré prejavili záujem o túto novú technológiu inovatívnu, tak skúsim vymenovať aspoň niektoré, ale už ich je veľmi veľa, takže aby ste mali aspoň aký taký prehľad. Nebude to nejako podľa geografie, ale len tak, ktoré mi vlastne prídu na rozum. Čiže veľký záujem je z toho arabského sveta, tam som vymenoval všetky tie krajiny, ktorých sa to týka. Potom India, Indonézia, Filipíny, najnovšie Japonsko, Malajzia, Irán, Turecko, Švajčiarsko, Bielorusko, Rusko, Austrália, potom Mongolsko, Brazília, Peru, Chile, Argentina, Uruguay, USA, Kanada. Takže môžete vidieť, že fakt som vymenoval takmer všetky kontinenty a tie hlavné krajiny. A v priebehu najbližších rokoch ja verím, že Skyway trate budú postavené takmer vo všetkých krajinách sveta. Čo sa týka toho zvuku, no neviem, zatiaľ stále pozerám, že ten zvuk nejde len vám, pán Kovačech, takže pravdepodobne je problém u vás a neviem vám s tým nejako pomôcť. Ale môžete si to potom pozrieť zo záznamu. Všetky webináre sa nahrávajú, takže potom sú zverejňované na internete. Máme tu snímok, čo sa týka Austrálie. Tam dokonca už bola založená aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia. Jej riaditeľom je tento pán Rod Hook, s ktorým som sa osobne stretol pred 2 rokmi práve na Inotrance v Berlíne. Tiež veľmi príjemný pán. Veľký nadšenec a podporovateľ Skyway inovatívnej technológie. A on je dokonca bývalý minister dopravy Austrálie, čiže má veľké skúsenosti s realizáciou rôznych projektov cez viadukty, mosty a tak ďalej. A dokonca vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť pod názvom Rod Hook & Associates a tým pádom sa bude aj priamo podieľať na výstavbe priamo v tej Austrálii. Čiže pán Hook je najdôležitejší človek, čo sa týka Austrálie a úzko spolupracuje priamo s pánom Junickým.
Čo sa týka tých krajín, myslím, že to stačí. Väčšina fakt má o to záujem. Poďme teraz k dôležitým dokumentom a certifikačným procesom. Veľmi dôležitý dokument spoločnosť získala 11. februára roku 2016, kedy konečne samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Čiže pán Junický sa až po 39 rokoch konečne dočkal uznania od svojej vlastnej krajiny. Samozrejme, vďaka tomu dosť stúpla dôveryhodnosť celého projektu a dokonca táto Skyway doprava má prvky až takej prelomovej alebo revolučnej dopravy. Naposledy ten dopravný trh zmenili lietadla, keď začali lietať lietadla, Boeingy a podobne, ale odtedy sa nič výrazné na tom dopravnom trhu neudialo. Až teraz prichádza Skyway a veľa vecí sa určite zmení už v blízkej budúcnosti. Spoločnosť získala samozrejme rôzne certifikáty, ale úplne tie najdôležitejšie boli za ten Unibike a za Unibus, čiže prvé dva dopravné prostriedky, ktoré boli certifikované ku dňu 15. decembra minulého roku. Ako som spomenul na začiatku, už máme certifikovaný aj Unicar a takisto aj dvojkoľajový Unibus, čiže dokopy 4 dopravné prostriedky zo 6, ktoré sú vyrobené. Ďalším dôležitým faktom bolo to, keď sa Skyway spoločnosť stala členom Medzinárodnej únie verejnej dopravy. Stalo sa tak tohto roku vo februári. Táto únia združuje 1400 spoločností z 96 krajín sveta a všetky tie najdôležitejšie krajiny vlastne spoločnosti sa snažia o členstvo, pretože aj to zvyšuje dôveryhodnosť tohto projektu a dáva to taký punc kvality, že vlastne sa bavíme o veľmi kvalitnej a výnimočnej doprave. Poďme teraz už k poslednej časti dnešného webinára. Doteraz som sa vám snažil ukázať celý projekt z pohľadu toho zákazníka, čo nám to všetkým prinesie, ak sa na tom budeme raz voziť ako zákazníci, alebo firmy to budú využívať na prepravu aj tých tovarov a materiálov, čiže cez tú nákladnú dopravu. Avšak je tu ešte veľmi zaujímavá jedna vec, a to je príležitosť stať sa aj spoluvlastníkom tejto technológie. Pretože každý človek má možnosť zabezpečiť si majetkovú účasť v spoločnosti Skyway. A je to cez taký nový spôsob financovania pod názvom crowd investing alebo po slovensky kolektívne investovanie, respektíve ľudové financovanie. Je to fakt príležitosť pre širokú verejnosť, aby som povedal, že možno takáto príležitosť prichádza raz za život, preto by každý mal zvážiť, či vidí potenciál v tomto celom projekte, či si vie predstaviť, že takéto trate sa budú stavať po celom svete a samozrejme, že ich treba vyfinancovať. Ale teraz máme možnosť finančne podporiť tento projekt, pretože stále treba dobudovať ten ekotechnopark a hlavne sfinalizovať celý výskum a vývoj a na to sú potrebné peniaze. Čiže momentálne sa predávajú balíčky podielov
ako som povedal, je to priamo majetková účasť v danej spoločnosti a na oplátku sa spoločnosť zaviazuje vyplácať dividendy potom všetkým svojim investorom, ako náhle začne zarábať a dosahovať zisk. To znamená, že teraz to ľudia finančne podporia a na oplátku budú dostávať dividendy každým rokom, ako náhle spoločnosť už bude zisková. Predávajú sa balíčky podielov v rôznych výškach. Tu sú špecifické balíčky. Tie nebudem nejako dopodrobne rozoberať, len ich prebehnem. Napríklad dá sa investovať 3x po $1000, alebo rodičia vedia kúpiť takéto balíčky aj svojim deťom. Ale najdôležitejšie sú dva spôsoby vstupu do tohto projektu. Buď cez jednorázové programy, tie budú na ďalšom snímku, alebo cez splátkové programy, ktoré vidíte práve na svojej obrazovke. Tie splátkové programy sú veľmi obľúbené a veľkou výhodou je to, že nie je potrebné dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to každý mesiac. Tie splátkové programy, ako ich tu môžete vidieť, je ich 8, s tým, že každý jeden balíček sa spláca po dobu 10 mesiacov. Sú v rôznych výškach, začína to od sumy $25 každý mesiac, potom $50, 100, 200, 500, 1000, 2500 alebo aj $5000 mesačne. Tieto 4 na spodku sú už pre takých väčších investorov. No a najviac predávané pre tých bežných ľudí, respektíve kupované, sú práve tieto 4 balíčky. Úplne najpredávanejší balíček na Slovensku je tento biznis, čiže $200 mesačne. Tak tento vám aj približím, aby ste mali jasnú predstavu, ako to celé funguje. To znamená, splátka je tam $200 každý mesiac, spláca sa to 10 mesiacov, tým pádom celková investícia je $2000. Ako náhle to je celé splatené, investor získava dokopy 86 tisíc podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Je to uvedené aj v zmluve a aj na certifikáte, ktorý je vystavený potom, keď je splatený celý balíček. Naviac je tu možnosť získať 10 tisíc podielov ako bónus a to sa dá dosiahnuť veľmi jednoducho, ak je na začiatku zaplatená dvojitá splátka. To znamená, že sa nedá $200 prvý mesiac, ale dá sa $400 a potom každý ďalší mesiac už po $200. Ak je zaplatená tá dvojitá splátka, vtedy koeficient alebo tá zľava, respektíve aj diskont, pardon, vychádza na číslo 48. Čo ten diskont alebo zľava vyjadruje? Poviem to dvoma rôznymi spôsobmi. Čiže za každý investovaný dolár dostaneme pri tejto investícii, pri dvojitej splátke, 48 podielov. Kdežto každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Čiže ako keby sme za $1 kupovali minimálne tých 48 podielov, ktoré budú mať v budúcnosti hodnotu minimálne $48 a neskôr aj viac, pretože sa očakáva, že bude rásť cena akcie, čo sa týka najprv to bude v pár dolároch, neskôr v desiatkách, možno v stovkách. Všetko to bude záležať od toho vývoja v čase. Ten druhý spôsob, čo som chcel povedať, že koľkokrát teraz ten diskont vyjadruje, alebo tá zľava, koľkokrát kupujeme daný podiel lacnejšie, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže 48 násobne ho kupujeme teraz lacnejšie, ako je jeho minimálna hodnota, čo sa týka toho, keď spoločnosť pôjde na burzu. Sú to zatiaľ opcie na budúce akcie, ale ako náhle spoločnosť vstúpi na burzu, tak to budú reálne obchodovateľné akcie, ktoré by mali na burzu vstupovať
za tú hodnotu 1 dolára alebo blízko toho. Je možnosť ešte vstúpiť aj cez jednorazové programy, tie sú určené pre väčších investorov, kde to začína na sume 5000 dolárov jednorazovo alebo 10 000, 25 000, respektíve 50 000. Dá sa aj viac samozrejme. Je to podľa toho, koľko je kto schopný a ochotný investovať. Platí však, že čím vyššia investícia, tým vyššia zľava. Je to logické. No a poďme ešte k garanciám a istotám. Odkiaľ sú tieto čísla a čo tam je dôležité spomenúť. Tak na začiatku v roku 2013 bolo ohodnotené celé duševné vlastníctvo spoločnosti, čiže všetky patenty, ktoré vlastní pán Junický so svojím tímom, celé to know-how, celá tá technológia je vyjadrená cez duševné vlastníctvo v sume 400,8 miliardy dolárov. Na to sú presne aj certifikáty, čo všetko tam bolo hodnotené, čiže nie je to vymyslená suma, ako niektorí ľudia to spochybňujú, ale všetko je zaznamenané. Presne toľko podielov bolo aj vydaných a tie sa teraz rozpredávajú pre malých a veľkých investorov. Všetko je to legálne a právne podchytené. Sú tu tri dôležité zmluvy. Prvá je klientská zmluva, potom investičné memorandum a kúpno-predajná zmluva alebo inak povedané konvertibilná zmluva. Tam sú všetky tie právne náležitosti podchytené. Nominálnu hodnotu som spomínal. Investuje sa priamo do holdingu, čiže do tej materskej spoločnosti. Je to cez Euroasian Rail Skyway Systems Holding. Ako náhle investor má splatený celý balíček, tak je zapísaný do registra všetkých podielníkov alebo všetkých investorov. Tento zoznam samozrejme nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale je v súlade s britským právom. Myslím, že k tým právnym náležitostiam som povedal všetko podstatné. Jedine, čo ešte tu dodám, je to, že už teraz je okolo 400 000 aktívnych investorov z vyše 200 krajín sveta. Čiže ako som viackrát spomenul, už to podporujú ľudia z celého sveta. Pretože tento projekt je fakt jedinečný a veľa ľuďom zmení životy a celú ich budúcnosť. Toto nie je jediný projekt, ktorý má takýto potenciál, pretože už aj v minulosti boli rôzne úspešné startupy, pretože ako som povedal, Skyway je stále startup, takto podobne začínali aj Google, Facebook a ďalšie spoločnosti. Ale kto napríklad zo Slovákov je akcionárom niektorej z týchto spoločností? Ale mám na mysli v tej prvej startup fáze, kto bol schopný sa dostať ku tým podielom. Zatiaľ takého človeka nepoznám, pretože my si teraz vieme kúpiť tú akciu na burze aj Google, aj Apple, ale už sú drahé. Už to nevieme kúpiť za pár centov, ako to vieme teraz kúpiť v Skyway. Ja veľmi rád používam príklad toho Apple, ktorý vznikol v roku 1976, má troch zakladateľov, najznámejší bol Steve Jobs a menej známy je Ron Wein. Ten mal len 10% podiel, ktorého sa však zbavil hneď po 2 týždňoch a odpredal ho len za 800 dolárov. Vtedy to možno boli slušné peniaze, ale keby si ten podiel ponechal do dnešného dňa, tak ten jeho podiel by mal v súčasnosti hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Takže asi neurobil najsprávnejšie rozhodnutie, že sa toho zbavil tak skoro, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, či už správne alebo nesprávne, ale každý si je strojcom svojho šťastia a osudu.
Takže ja vám prajem, aby ste sa správne rozhodli, pretože fakt už ideme do finišu, ako sa hovorí, a onedlho sa uzavrie možnosť vstupu do tohto projektu, myslím priamo cez ten holding. Neskôr sa síce bude dať investovať, ale už len cez tie adresné cielené projekty, a to bude o niečom úplne inom. Takže ak vás tento projekt zaujal, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem pozvali, a oni už vám buď vedia aj dovysvetľovať niektoré veci, alebo už spravíte registráciu a všetko potrebné. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Teraz je priestor na otázky. Vidím tam hneď, že bude zajtra technický webinár. Myslím, že by mal byť. Mne pán Solár nehovoril nič, že by ho nemal robiť. Ak by náhodou nemohol, tak môžem to spraviť za ňo, ale pokiaľ viem, mal by ho robiť zajtra on. Keby sa niečo zmenilo, tak určite o tom budeme informovať. Dobre, pozerám, že nie sú žiadne ďalšie otázky, tak ešte raz vám ďakujem za pozornosť a prajem všetkým krásny zvyšok večera. Majte sa a vidíme sa budúcu stredu.